I believe I can fly. I believe I can fly. Jo, blokujem. No, vybereme si. Poďme... Yellow, poď. Vieš? Som tam. Ty tam nesi. Kámo, čo mi to nejde? Mne to nejde. Poď na za nich. Nejde? Nie. Tým je plný. The fuck? To som ja. Ja som žltý. To som proti sebe. Nejde, to bude dobré. V pohode to tam je. No a teraz pozri, 5. Nice. To som myslel. Nice. Ale škoda, nie sme spolu. Čo, toto je aký veľký ostrov? Hej, no ale toto je už iné, more, tu už viacej svietí. Konec. Konec. No to dobré. Vo, tu padá železo, našiel som železo. No a už vyšli za mnou. O, to tak svieti teraz, že až ma to stapuje. Počkaj, oni tu všetci sú na bronze, jedia na železo. Však všetci tu čupia, potrebujú si Všetci na čupia na prdel. bronze a železo berem. No a ja... Veľa železa mám. A môžem akurát tak What the fuck? do zberu odnes železo. Ja idem odnes do zberu, možno mi dajú nejaké peňažky. A ešte to tu bol. No, všetci už išli preč. No teraz ja mám bronz. Oh my god. Ale ono sa tu jak rýchlo Aké spáluje. epic. Však to ten bronz vyzerá jak čokoláda. Počkaj, to je aké epic, počuj. Ty aj vy máte tak železo, že tak po boku je, že tak cez skalu, okolo skaly beháš. Ja neviem, ale ja teraz som na bronze. Ale to jak rýchlo spáluje ten bronz. Aj no. To úplne, aké by som sral. Ale ne, také hnedé. Počkaj, ja sa pozriem na to. Keby si tak inak na to. Čo to, jak si sa mnou? Ja to tak mám. A ja úplne takú stračku som dostal. Však to, že ja som tak... Stračka, ale... Ale to jeden typek tak stal. Ja si kúpim rovno brnko, nech oni toto staviajú. Nie! Oni mi hádžu veci. Som taký slavný, alebo čo? Skôr taká lama. Chápeš? No, ja už mám celé brnko. No to ja nebo, to oni sú... Ma tu pred nosom mi zavre dvere. Wow. Umrel tu takto má. Môj pedonol sa zrodil. Ja som v ňom, kámo. Oh. To je... Oh shit. Tvoja Poď slavná preč. knižka? No jak? No teraz tak fajne, keď to mám všetko pre seba. Úplne tak, Milka mi tu skáče. Ale čokoládu som myslel. Ja paličku mám. Úplne tam dole vidím mená, jak sa tam naháňajú o to železo. Co je cigáni? Ej, preskúdať. Ideš tade? No, tu mi bude. No, chod domov. A však ja už asi mám dole. Iron brnenie, asi keď je VIP, ty tupec. Kámo, že on jaké tu má? No. On tu vesničanovi hádže veci. Však to sebe máš dať. V dome sú čestky Iron v nich. V dome sú čestky s Ironom. Hej? Kámo, ono tu dali nejaké veci. Ono tu sú veci. Však ti pravím. Tak ona neveril mi. Ty tu sekera, berem sekeru. Ale iba ten chestplate mám. Ja mám sekeru a železné nohavky. Však ten myšte, však tu kokosu. Však som ti pravil. A nedá sa On ma nepočúval. Kámo, to čo je? Je Ender Perla. Či Perla, čestka. A však tu už nie sú žiadne. Hore na pôjde, nič už není. Hore na pôjde. No však to pôjde. No ešte potrebujem 4 na tento. No ja keď to nastanem, tam my máme na stenách toto železo, ja zoberiem z bokov železo. No už by sme mali utočiť, idem si robiť bloky, však nemám. Naši robia za nás bloky a ja tu farmím. Však ja som si nedal na se... Aha, však dal. A ja si dám tamto staré, to je lepšie podľa mňa. Áno. No, idem na to, kámo. A teraz neviem ani kde mám ísť. Jedno Aha, tam. Yes. Ale pekne vyzerá toto tu. Lepšie. Čo je v striede, kámo? To je aké obrovské je. Počkaj, má svrbí stehno. Dobre. No už dúfam, že nemá. Ideš do stredu? Nejdem ešte. Ja mám na šípy. A máte už cestu? Ktorý... Hej, máme, dobre. Počkaj, ty si aký? Ja som čo vlastne?
Som žltý, hej, a ty si čo? Ja som zelený. No choďte mi, bro. E- Ukáže mi všetky, bro. Čo máš za meč? Nemám ani meč, ja mám paličku. Také dildo. Som v strede, mám gold. Do prdele. Do matky. Počkaj, my sme zelení, ja som Ty zelený. vole, ono takto na nás ide. No ja zelený, ja idem to vlastne. BTF, on vyzerá ako zombík. No čo to je náš? Zombíku, To je potom náš. poď sem, Forestre. No úplne, nemá veci a ide tu. Hej, to bude náš. On vyzerá jak zombík. Počkaj, som si oprel obrazovku. No. Jedlo nemám, aha. No, to nejem. Náš, ja. Ešte furt tú séru. Kamo, ja mi tu rönkáť budku. Ja tu rönkáť budku, počkaj. Kadi budka was here. Zrejme teraz. Už zo žltých sa jeden odpojil. Rage quit. Opäť kádi budku som tu spravil. Koľko stojí jeden meč? Moje tu tak boji zabíjajú. Červený, ty si červený? No. Čo aj mne tak z vlastných zabíjajú moje. Aj modrý. Yes, nie. Ty vole, zase na červenú zabili, ja idem radšej tu hore. Ja si idem kúpiť hlavne jedlo. Takže oni na nás útočia. Jaj! Jaj, to je môj. Čo? O to čo mám za meč? What the fuck, sa naši zabíjali. Počkať. Aha, dobré. Sa musím nájsť, lebo to konec. Ja 3 meče vyrobil, chlapci, tu predávam meče. Verte. Tu červení sú, tu sú červení. To ten zombík tam beha, ale nemá výstroj a naháňa všetkých. No, a čo si kúpim? Kúpim si toto. Prvým šípy, a to môžem sa dať, ja idem na mid. Ja nemám gold. Ja idem na mid. Kde je toto? Kde je na mid? Tam, do stredu mid. Jaj. Čo rozpráva? Počkaj, to mám rezať to železo? Nice. Mám 20 ironov. No teraz, vesničan poď sem. Nikoho nepustíme. Vesničan... Čo som chcel? Laholúk. No a teraz nemám to... Nie! Vole! On mi zobral iron. On mi zobral iron. Tu je, počkaj, však tu je Blixo. Ne, kde si? Ty čo si v zeme, kamo? Ty si ma zabil, vola. Tvoji ma úplne ignorujú. Ja mám pobral. Chodte na ňo. Ne. Žiadne takéto je. Nie, nechaj ma. Nechajte ma obidvaja. Chlapci, však mi je s vami. A ja bez výstroje ťa naháňam. Ja som čo, more? Jo, a však dlho som zbieral. A Ja som ty si... červený, zelený, čo som? Ale počuješ, Ja modrým. ty si bol v zemi. Ja som zelený, dobre, to je môj klan. Jo. Ale ty si bol v zemi, kamo. Hej. Ja no pozerám na teba, ty čo tam ležíš, kamo? No si chilloval na srdiečku. Či na srdiečku, na slniečku som to povedal, ale to nejak nevyšlo. Čiloval na dneško, ale ty si bol otočený chrbtom a som ťa hitoval dozadu. No, prežil som, pokrádol som vám veci, ale dosť veľa. To som nečakal taký tú útok. Ja si tu proste kadím. Počkaj, kto mi zničil kadibudku? Však tu bola Počkaj, ja som žltý? Hej, som sa zakol, že takomu tu krádnem. Ja som najprv utekal k červeným. Ale ja potrebujem úplne tu atentácky, ten útok, má všetko. Taliban. A musím častejšie, mám 3 zlata, to je aká vyhová. No a ja som už také fajné veci mal, počúvaj. Akurát presne teraz som si kúpil luk. Však som si šival, po som ho zobral. Presne teraz. Ty krásno, som To sa fakt. zlakol. Teraz tu moji Čo nabeli. to požil zlaté bloky? Tam Tvoji sú úplne jolo, ako. No, oni čo tu stávajú? Oni zlaté bloky podávali len tak. A tu... Hej. Hej. Oni No. tieto zlaté, tie blbosti, vieš, na čo Ty vstúpiš, poukladali len tak ti na toto, to sú úplne jolo. Červení stipli. Jo, ja teraz hľadám toto. Tak tu sa dole spavnuje zlato. Tu si môžem kúpiť. Však Kde tu sa dole? spavnuje zlato. Veď nepoviem, mám 12. Tu nikto není, juhu. No, teraz čakaj. Ako tu nevôjdeš, pretože ja ťa hneď zhodím. Ja Chcem verím. žiadne také. Jaj, ty si tam... Tu vole, zombík zase nemá žiadnu výbavu a ide na mňa. Jaj, že to je Juliano.
No poď sem. No poď sem, diga. On spadol. A on mi hádže veci, kamo. Môj? Či to Môj? Ja Hej. to... What the fuck? Už prestal sa spawnovať, jak... Prišiel tvoj, prestal sa spawnovať. Chlapče, jak sme ich rozbili? Mojich? Hej. Ne. Ne, ja som spadol! Čo mám robiť? Čo tu Ja mám vás, robiť? ja vás idem vyzabíjať tam. To má- Paličku. Vás budem odhadovať. Do prdele. No ale to ste nemali. Ma zhodí. Poď tam fajťa. Čo som vlastne? Ty čurák! Som rád, že som sa dostal, ja s paličkou vás odhadujem tu. Je to môj. Ty šulejn. Ja som zobral paličku a za radom každého odhadujem s paličkou. Proste som si tam nabil zombika, som zabil všetkých. Tam bijem ti do toho, dole ty tam skočíš a boom, headshot, no scope. To čo má znamenať? Vysvetli mi to. Ja vôbec tomu modrému nič neoberám. Poď sem. No tak keď máš paličku, Umrel som. keď máš paličku, kamo. Ja s paličkou ťa odhodím. No ale však to je o ničom, ja si zoberiem paličku a tam nabehnem. Som nabil paličku a dvoch a Uvidíš. Pozraj, paličku si kúpim. som zobral paličku a Aj 10, možno budem silnejší. Do prda. No ja to milujem, keď vesničanovi hodím veci. Pošle. Choď preč tu. A ja som ho hodil a neviem čo zobrať. No však, ja už zase, vieš koľko som mu hodil veci? No, môj žad... Aha, tu má dobre, no, som sa tlakol. Však choď preč. Prosím. Díky. Kámo, ty si ma počul? No a ďalší prišiel. S paličkou. Však tak Harry Potter. Však toto. Tam nabehneš abrakadabra. Však choď preč, Steve. On je Steve. Prosím, Steve. Steve. Choď preč. On na mňa teraz pozerá, že čo hovorím. What the fuck? Choď preč a mi hodí bronza a utekaj. To je aký To je rešpekt, že mňa taký ide. picmánok, to ten modrý. Ja ho nakopem kámo. toho modrého. Teraz si kúpim také veci, že nikto ma Ja som nerozbije. hodil, Nikto ma nerozbije. som Nikto ma hodil nerozbije. 52. Nikto ma nerozbije. K tomu villagerovi. O modrý začal ma A ja som mu tak už hádzal. Aj 52 železa. No však A dobre, päť. ja železa. Hej, Kámo, tak ty si iný mariňak. Mariňák však na mňa zautočil nejaký. No, už iba jedlo. Paličku abrakadabra dá šup. Nimbus 2000 mám. No, už iba si jedlo kúpiť, aby som neumrel od hladu. Teraz ide Harry Potter, ja som videl všetky časti Harry Pottera, som veľký fanda. Daniela Radcliffe, či jak sa volá? Redcliffe sa volá. Radcliffe, či jak. No, jem tam na vás. Náke Maďár. Jem na vás, ale nemám žiadne. Jem a ja, a moji tu už tunel urobili, kamo. Oni sa toho neboja. No, ale tak teraz neblokuj, kamo. A teraz si to tu zablokoval. Páta. To fakt? To železo na to potrebujem, no tak ja si kúpim to prdele. Ja idem jolo, zober. Vieš, koľko som kúpil krompáče? Hej, sekeník, vypadni. No a teraz som všetko dozal. No chlapi, tam máte krompáče, keď chcete. Si zabil? Ja aj si umrel. Zlatý si. Počkaj, takže som žltý, hej? A ja zelený. Ne. Zelený sme už iba To traja. prdele! Jaj, dobre, ja som sa jak zlakol. Ja to s paličkou. Ja tady nejsem. Kde si? Kámo, ježišmaria. Tu je Pixel Brixel. Poď dom. Jo. Ja som proste pán. Pán môj, že ja nemám som žiadne veci. To je fair, tu moje more. No a tu kde je toto železo? Dobre, ja len farmím. Dobre. Železo tu dole má be. To prdele. A železo tu je na nič, to lepšie je toto tam. No tam ja sa nechce čakať. Hej, no však aj potrebujem železo. Či toto. Nie. Som dokakal. Jo! Kam som dal byť dvoch? Nie!
ja idem tajnú chodbu k vám, ja to môžem kašľať, tajná chodba k vám. A díky za info. Jaj. Ale ja si kúpim iba paličku. Mne sa nechce kúse kúpať. Počuaj, teraz som si tak skoro fajne rozbil, ale iba skoro. No a ja s paličkou proste budem, to je jak Nimbus 2000. Odletím tam. Kamoš, aby po teba pomôcť. Jak ma odbil. Nie, však tam ho odbí. Kde je? Joj. Dole idem. Ty koko, však ho odbí. No. Je schopný. To prdel nás je modrý. Hej. Ja aj vidím ho teraz stavať ide, či nie? To je modré. Jo! To si som nerozšvrtal teraz! Poď sem! Do prdele. Do prdele, do prdele, do prdele, do prdele. Keby si videl, čo ja tam chystám na teba. Kamu, kde mám ísť teraz? Kde majú posteľ? Prosím, poraď mi, ja som u nich. Úplne hore a dvere doľava alebo doprava. Kamu, ja som u Hore, nich. také dvere uvidíš. Nikto si ma nevšimol. Kde dvere? Ja som na pôjde, kamo. Nižšie a dvere. Ja nemám... Kamo, ja nemám krompáč. Tak na vás dajaký z hora ide. Jo. Na vás dajaký z hora ide hore. Dal som modrý. What? What? Ty šuline! Ty šulin! To si neměl. Toto teraz bude pomsta. Ty šulin. Ty šuline! Bye.